Páter Javorka a povesť Maron. V roku 1922 vydal posol Božského srdca Ježišovho útlu knižočku pod názvom Maron. Takto bola knižka propagovaná v novinách Slovák zo 14. mája 1922. Maron. Povesť z časov prenasledovania kresťanov na Libanone. Maroniti sú malý, ale bystrý národ. Asi 800 000 duší, hlavne v Libanone, v Sýrii, pri Svetom Zemi. Je to mučenícky kresťanský národ, s poštolskou stolicou už od 12. storočia zjednotený. Medzi nimi bývajú mohamedánsky drúzi, ich smrtní nepriatelia, asi 150 000. Nenávisť drúzov proti kresťanom vybuchla neraz v krvavom prenasledovaní kresťanov Maronitov. Najukrutnejšie prenasledovanie bolo roku 1860. Chceli ich rovno vykántriť. Zvlášte v Damašku 9. až 16. júla povraždili mnohých Maronitov. O tomto prenasledovaní kresťanov práve vychodí z tlače pekná povesť Maron. Poslovenčil V. Javorka S.J. Obrázok na trojbarevnej obálke predstavuje, ako krvožiznivý drúz chce zabiť Maronovú matku a sestru a ako ich v ostatnú chvíľu zachraňuje kňahyňa drúzov, ktorej Maron bol život spasil. Marona vedú poviazaného. Krásne, poučné, šľachetné, povzbudzujúce čítanie. I starý, ale zvlášte mládež, bude sa knižočke tešiť. V úvode knižky, ktorá má 73 strán, píše páter Javorka. Ešte za doby teologických štúdií preložil som toto dielce pre našu mládež. Nech ju posilňuje v boji za svoje kresťanské smýšľanie príklad tohto mladíka, o ktorom je reč v tomto dielce. V Trnave 1. marca 1922. Tu je krátky úryvok z knižky zo strany 64 a 65. Chlapi, ženy, deti padli na kolená, vzpínali ruky k nebu. Nič nepomohlo drúzov obmäkčiť, morodvali, kým im ruky nekvacli. A tureckí vojaci a oficieri chladno hľadeli na muky umierajúcich. Uprostred zástupu mŕtvych a zomierajúcich kľačala vdova celkom vysilená, Maronom a Juditou podporovaná. Ali tu modliaca, tu pesťami zatínajúc, stál pri nich. Drúzovia hodili sa aj na tieto posledné pozostatky života. Ali mu privolá: Stojte, netýkajte sa ich. Táto žena a jej syn zachránili vašu kňahyňu, bývajúcu v tomto dome. Nemordujte vašich vlastných priateľov. Zadivení pozostali krvožížňujúci. Tak vy nie ste kresťania? My sme kresťania, ozval sa Maron. A chceme ako kresťania zomrieť. Tak nie je pravda, čo tento tu hovorí? Povedal na to drúz. Ba, pravda je, chrchlal nedaleko ležiaci zomierajúci Maronit. Chcel som vašu kňahyňu z pomsty zastreliť, ale on mi v tom prekazil. Nuž zomri, psisko, kričal drúz a vrazil ležiacimu nôž do srdca. Ty ale, povie Maronovi drúz, zanechaj tvoju kresťanskú vieru, staň sa Mohamedánom a smilujem sa nad tebou a ty tu. Ja nechcem byť moslimom, volal Maron silno. Ty nechceš byť, volali drúzovia. Tak pred tvojimi očami budeme mučiť tvoju matku a sestru. Pritom chytili starenku a Juditu za vlasy, hodili ich o zem, stisli nože a volali na Marona. Hovor, Mohamed a Hakem, proroci Boží, buďte chválení. Ak nie, vrazíme nože. Vdova pobrala všetky svoje sily a obrátiac hlavu k Maronovi, slabým hovorila. Synu môj, nepovedz to. Povznes zrak k nebu, ta sa poberáme a buď silný. Na všetkých údoch sa triasol, bolesťou a súcitom nad matkou a sestrou, ktoré bledé a ustrašené v rukách krvavých drúzov na zemi ležali. Žiadne slová nevyšli z jeho úst, krom modlitby. Ježiš, Mária, Jozef, buďte mi na pomoc. Bolo to strašné pokušenie a hrozný boj, ale keď zavrel oči, aby neuzrel to najstrašnejšie, poslal mu Boh neočakávanú pomoc. Toľko ukážka z knižky. Nevybral som ju náhodou. Pri jej čítaní mi ihneď napadlo, že páter Javorka ani netušil,
v akej podobnej situácii sa raz ocitne. Keď bol v Gulagu a sovietskí vyšetrovatelia, citujem, opakovane sa ho pokúšali prinútiť, aby v rozhlase verejne hovoril o mieri v zmysle Sovietskeho zväzu, čo však vždy odmietol. Ako svedčil navrátilec z Ruska menom Rudolf Herz. Alebo ako svedčil páter Pietro Leoni. V Abéze mi rozprávali o pátrovi Javorkovi, že v roku 1953, ak sa nemýlim, bol prevezený do väznice v Kieve, kde ho počas niekoľkých mesiacov tríznili výsluchmi, aby z neho vymámili priznania proti katolíckej cirkvi. Okrem iného ho vyzývali, aby prešiel do schizmy, pričom mu sľubovali, že z neho urobia biskupa. Ale on odolal každej skúške. Vrátil sa do Abezu úplne vyčerpaný, ako mi dosvedčil scholastik Vladas Šimkunas, ktorý bol v tom istom tábore väznený, rovnako ako páter Javorka a slúžil tam ako lekár vo šetrovni, kde bol páter hospitalizovaný. Páter Javorka chcel v mládeži formovať odvážneho ducha a lásku a vernosť kresťanstvu. Sám dostal príležitosť vydať vlastné svedectvo tejto odvahy, lásky a vernosti.